chcę povedať Daniel Lešinský, na mne sa páči. Daniel Lešinský, predseda občianskeho združenia CEPTA, ktoré má sídlo na Záhonku. Čo sa týka tých emisí, pretože robíme na slovenskej a európskej úrovni, čo sa týka kvality ovzdušia. Vo Zvolene prevažujúce vetry máme zo severozápadu. To znamená, celý priestor od západu až po severu takýmto smerom vlastne idú v priemere štatistickej tie emisie. To znamená, že tieto výjazdy, ktoré sú jednoznačné, budú mať vplyv na obyvateľov sídliska Sekier. Z môjho pohľadu je nepriateľné akékoľvek riešenie, ktoré by išlo cez mesto Zvolen práve kvôli emisiám. To sú tie ultrajemné častice, ktoré na Slovensku predčasne umiera kvôli týmto prachovým časticám 5800 ľudí ročne. Zvolen trpí už dnes lučeneckou cestou. A ja by som prešiel možno inú stratégiu a do protiútoku povedať diaľničnej spoločnosti, že mesto nechce mať toto zaťaženie. To sú externé náklady, lučenická cesta, povedať, OK, my o 5 rokov zavedeme emisné mýto a budú všetci platiť mestu Zvolen za to, že cez neho prechádzajú a vytvoriť tak tlak, aby, lebo opäť, otázka, tu sa možno ohrozia pramene, kúpeľné pramene, možno ohrozia. A na druhej strane tie cesty budú mať priamy dopad cez hluk, cez emisie na obyvateľov a budú mať, to sa nedá vylúčiť. A teraz, kde je verejný záujem? Rozmýšľajte týmto smerom. A záverom by som chcel povedať, že ja nevnímam mesto ako nepriateľa v tomto prípade. Tu naozaj my hľadáme spoločné riešenie. Pre mňa, tak ako už bolo povedané túto pánom predo mnou, tá štátna kúpeľná komisia, na to sa treba pozrieť a potom pýtať sa štátu, čo je vo verejnom záujme. To možno ohrozenie kúpeľných prameňov alebo priamy dopad na kvalitu života proste obyvateľov mesta a už nehovoriac, čo to urobí s dopravou, keď sa tu začne stávať. Takže to je môj názor a takisto samozrejme tieto pripomienky pošleme aj písomne.